Takže vítajte vás MaxGon pri Hive MC serveri a ideme si znova zahrať The Lab. A teraz som taký troška naspídovaný, neviem, či sa to bude dať vidieť na videách proste, lebo teraz som prišiel domov a proste som sám a celý deň som rozmýšľal nad tým, že keď prídem domov, tak budem natáčať toto a ešte nejaké ostatné hry. Takže dobre, takže toto je nové. A ja by som išiel natočiť ten lab. Lebo to ma baví najviac na tomto serveri. Napríklad minihry ja hrám na Mineplexe a na Hypixely hrám Build Battle a Pixel Painters. To sú tie 3 servery, ktoré používam iba. A ostatné nie. Preto som si aj kúpil MC, lebo som nechcel už byť žiadny varez a vlastne sme chceli natáčať tie filmy, aby som tam nebol ja jediný varez dick. No dobre, už prichádza ten Šunesko. Poď sem ku mne. Prosím, aby tam bol Rocket Race, tam niekde. A poď. If I could have your undivided attention, please. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Gold Rush. Rocket Race. To sa mi tu vrzga stolica. Je tam Rocket Race. RC Pig Racing. Nie, Pig Racing to je najťažšie asi zo všetkých. Well, let's get to it. Beginning the dubstep. To bolo dobré. Toto ja mám rád, lebo som v tom stále posledný, lebo nie som dosť rýchly. Rocket Race mám najradšej a Pig Race je úplne ťažká vec. Jebem. On mi to vyžral, ja ho neznášam. To je hlavné, že vyžieram každému. Haha. Vidíte, zasa tam. Neviem, ten Nikola tam myslím, že bol aj včera. To ako oni majú koľko zlata? Koľko môžu mať oni zlata? Ale nevadí. V tomto sa mi nejak nedarí. V tomto sa mi vôbec nedarí. Prosím, aspoň aby som bol 5. Prosím. A ešte idem, myslím, natočiť Medieval Minecraft. Dnes. Debata, ktoré hovorím. A vlastne toľko. Tieto hry ma dosť bavia. Lebo sú také zaujímavé ako The Lab. To som už chcel hrať dávnejšie. Ale neviem, prečo som to nehral nikdy. Ani ten server som moc nehral. Ani neviem, že čo sa tu dá robiť na tomto serveri. Lebo na Mineplexe tam zbierate tie gemmy a tu neviem vlastne, čo zbierate. Ja som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, vážne. Dúfam, že som to dobre spočítal. On mal koľko? Á, toto milujem. Poďme. Yes. Musíme to zobrať. Dia, rýchlo dia. Kde je niečo? Tu je emerald. Tu je zlato, zlato myslím pridáva veľa. Teraz úplne som zničený, toto nevyhrám. Som to hral 2-krát za sebou a stále som vyhral, ale toto nevyhrám. Teraz budem nejak v riti úplne, lebo toto je ťažké teraz. To nebolo takéto ťažké. No vtedy som mal...
Vtedy som mal veľa tých... Kristuše, mohol som byť aspoň tretí. Toto budeme... Nejde veriť úplne. Lebo tento Pig Race je strašne ťažký, toto nemám rád. Pig Race, no poďte, prasatá. Toto je ťažké dosť. A keď fiknete na to jablko, no tak sa vám resetne prasa. Kriste. To je ťažké. Jeden to stále kliká iba na jablko. To je ťažké, to sa musím úplne sústrediť na to, lebo keď kliknem na jablko, tak som v ríti. Max Gon druhý, yeah! Vôbec som sa nepozeral na to prase iba do môjho inventáru, tak som nevedel, že koľkátej budem. O, ja som štvrtý. Oh yeah. Oh yeah. Toto sa mi ľúbilo, ako to posledné. Sice to bolo ťažké, ale to nebolo také hrozné. Takže neviem, asi toto bude všetko, lebo tak nechcem ešte jeden tento race. No nie race, ale lab, ale chcel by som teda natočiť niečo iné, neviem. Asi ten Minecraft Medieval, nie. Neviem. Rozmýšľam nad tým, počkať. Mám 60 tokenov, počkať, niečo chcem pozrieť. Mám tokens. Neviem. Neviem, čo sa dá robiť s tými tokenmi. Ale vlastne toto by bolo všetko z tohto videjka. Ešte myslím, že idem urobiť ďalšie. Keď sa vám to ľúbilo, dajte like. Keď chcete viac do lab alebo takýchto vecí, tak mi to proste iba napíšte. A uvidíme sa na budúce. Čus!